Ahoj, takže vítajte pri prvom informačnom videi, teda aspoň myslím, že je prvé. A to sa bude týkať, no dobre, už ste si to možno mohli prečítať z názvu videa, ale aj tak to poviem. Bude sa týkať Battlefieldu 3, jak inak. Ale teraz je možnosť pre vás, alebo možnosť. To tu rozvinieme. Takže prvá vec, jak som k tomu prišiel. Pôjdem po porade. Takže, prihlásil som na môj... No, ja mám súkromný účet na Skype a sem tam idem na hlavný kanál, hlavný kanál, na ten Skype, ktorý dávam pod videá. A akože pridám si vás a idem zaspäť. A niekto mi tam písal ohľadom Battlefieldu, už neviem vôbec čo, ja som ho proste pridal. A tak ma napadlo. Nebudem dávať teda už Skype do popisu, ale čo kebyže napríklad napíšete do komentárov videa tí, ktorí máte Battlefield, samozrejme, teda napíšete do komentárov váš Skype a meno na Origine. Alebo možno stačí aj meno na Origine, to je jedno, ale bol by dobrý aj Skype. Pretože by som chcel spraviť takú menšiu akciu, alebo akciu. No proste, by som chcel, aby sme spravili nejaký team play. No fakt, to som čo práve povedal. No proste, napíšte do komentárov pod toto video vaše meno na Origine a v prípade Skype. Ja si vás pridám, vy si ma nepridávajte. Na ten kanál, jak som už povedal, skoro vôbec nechodím. A asi zajtra, čiže v nedelu dňa 20. Ne. Áno, dňa 27.5.2012 by sme si teoreticky niečo mohli zahrať. Kebyže sme aspoň 5, tak by to bolo určite super proste. Dali by sme si nejakú mapu, ne? By sme išli do družstva, aj keď družstvo môže byť 4, ale to je jedno, proste by sme išli do družstva a akože hrali by sme normálne. To by bolo určite super, takže hádam sa nájdú nejakí ľudia, ktorí na mňa pozerajú, majú Battlefield a sú aktívni, čiže stihnú napísať takto komentár. A dúfam, že vás to bude čo najviac a môžeme volať buď cez TeamSpeak, Skype alebo cez nosičo, takže možno, že to budem aj nahrávať, to uvidím, ale proste bude to taká menšia akcia. Takže, od mňa to bude všetko, majte sa super a ahoj!